Takže moje meno Martin Očenáš, som tréner zmiešaného družstva reprezentačného biatlone Slovenska reprezentácie. Mám na starosti dve ženy, tri juniorky a jedného muža. Pôsobíme väčšinou v klube Vojenské športové centrum Dukla Banská Bystrica a hľadáme tu na Liptove najlepšie podmienky domáce pre náš tréning. Tento týždeň zatiaľ prší proti minulému po týždňu, ale máme hrubú prípravu, začala nám príprava druhý, tretí týždeň druhého cyklu. Taký kombinovaný kondičný tréning, beh na atletický beh, beh s palicami, túry, kolieskové lyže, posilovňa, ako máte možno vidieť streľba. Najprv sme strávali len kľudovú streľbu, doma a tak. Zvládli streľbu po behu. No. Ako im to zatiaľ ide? Zatiaľ veľmi dobre. Lesku, môžeš tento tu krajný na tom prvom, pravý. Takže pravý a ľavý zase. Pravý a ľavý v stojku, hej? Kto tam má, Sara? Pravý. Sara, dobre, okrem dvoch. Toto 4,5 cm, toto 10,5 cm. Tuto po Tatrách na kolieskových lyžiach pomaly začíname, aby sme potom neskôr mohli ísť na sústredenie do zahraničia, na kvalitné sústredenie, aby boli už pripravení kondične. No a v auguste nás čakajú majstrovstvá sveta domáce na Vosebe, na kolieskových lyžiach. Takže to bude taký vrchol sezóny. Tak volám sa Ema Kapustová, som biatlonistka, som vlastne juniorská reprezentantka Slovenska. Teraz sa vlastne nachádzame tu v Liptovskom Mikuláši na sústredení. Strieľame dneska na tréningu v závažnej porube, kde sú príjemné podmienky na tréning, kde môžeme skúsiť behať streľbu, čo je super, lebo teraz sme v časti prípravy, kde potrebujeme veľa strieľať a taký objem naberať. Vlastne využívame tieto priestory, či už môžeme chodiť do Tatier na túry, čo je super, lebo to je vlastne aj behecký objem. A tiež využívame cyklistický chodník popri rieke Mikuláši, takže je to super.